Už ako jednoročného ho štátne orgány označili za mentálne retardovaného. Celé detstvo prežil v detských domovoch, chvíľu aj vystebnom na Orave. Z osobitnej školy sa dostal na stredné odborné učilište. Keď mal 17 rokov, odišiel do Francúzska a postupne sa vypracoval na svetovo uznávaného tanečníka. Toto je príbeh Romeo Copé, pôvodný menom Juraja Pleška. Tu v Donom Kubine, presne nevyrastal som, ale tu je taká malá dedinka, ktorá sa volá Istebná. A tu som prakticky vyrastal ako malé dieťa v detskom domove, asi dva roky. A po tých dvoch rokov bol som preložený do Radkovej a po niekoľkých zastávok Slovenskej republiky som bol v detských domovoch. Ja som mal napísané ako jedenročný, ročný, že neviem slovenský jazyk a že nemám hygienické návyky ako jeden ročný chlapec. Myslím, že to je troška odvaha to napísať mi do zdravotného záznamu. Ale myslím, že štát skválne dával tie deti romské, možno, že to bol veľký omyl do tých zariadení, no a v tým pádom zabránil štát, aby Romovia ako celok, ako čo do spoločnosti Slovenská, nemali možnosť ísť na stredné a vysoké školy, pretože v tých osobitných školách skončili tú školu bez maturity. Romo už od malička prekypoval talentom. Okrem písania poézie sa ako mladík uplatnil v romskom profesionálnom divadle Romatan a všimli si ho aj československí filmári a televízie. Jeho sny však paradoxne prekazila revolúcia a kvôli legislatívnym zmenám ho presúvali z jedného detského domova do druhého. Mal som možno tú malú hviezdu, stále som chcel niečo dokazovať, že áno, som postihnutý mentálne sledovaný na papiery, čo bolo klamstvo. Lenže Inú cestu som si vybral, tú cestu ťažšiu, kde sám som si musel všetko urobiť a presviečať vlastne mojou prácou od malička. Hej. Som robil animátora a pred predstavenia, veď som pobiehal celé Slovensko, zahraničie. Ale nie pre môj prospech, pre prospech Slovenskej republiky a Róm. A na základe konkurzu som sa dostal do toho rómskeho divadla ďaká magisterke Ani Koptovej, pretože videla vo mne pravdepodobne, že je tam perspektíva zvýšiť to divadlo vyššie a vyššie a vyššie. No a dokonca som aj vyhral konkurs v Banskej bystecii v opere, ako tanečný, no žiaľ Bohu. Mi to nevychádzalo možno preto, pretože preto, tá situácia 30 rokov dozadu bola taká, aká bola. Tá demokracia sa rozvíjala, aj sa rozvíja doteraz. No a tak som odišiel. Vtedy ešte 17-ročný Juraj Pleško si to namieril priamo na konzervatórium do Paríža. Začiatky v cudzej krajine boli pre neho mimoriadne náročné. Do školy šiel často hladný, chybali mu peniaze a musel sa učiť aj nový jazyk. Môj motorom bolo to, že veľa ľudí mi ublížilo, ako dieťaču, A to všetko zlé, čo mi nadávali, ty, ty si cigán, z teba nikdy nič nebude, sem tam som aj dostal výprask, Len to bolo mojím motorom, aby som si povedal nikdy v živote, sa nedostanem do basy, urobím všetko preto. Tak to všetko zlé som zobral zo sebou do Francúzska a odišiel som. To je bola asi najťažšie rozhodnutie v mojom živote. Odísť zo Slovenska, tu som vyrastal, tu v týchto hor, okolo mňa, čo tu je všetko. A odísť, sa rozhodnúť, to není ľahké. Pretože nevedel som jazyk, nemal som peniaze, nemal som nič zo sebou, len to zlo. Vo mne bola o veľa nenávisti, lenže som si povedal, nie, ja to nedovolím. Ako náhle mám 18 rokov, ja mám kormidlo mojho života. Čiže povyhrával som nejaké konkurzy, no a z, z tých peňazí som si dovolil ísť na tú školu pozdejšie a urobiť si to konzervatórium, hej. Pritom aj pracovať a plakal som tam, kde ma nikto nevidel. Mal som 18, 19, 20 rokov. Musel som ísť na skúšky o jednej, o druhej noci, čiže ma tlačilo to, že Možno, že mal som na to ako tanečník, ja som nechcel byť tanečník, ale ja som chcel byť šéfovať, organizovať kultúrne podujatie. Romain Copé si vo Francúzsku postupne vybudoval nový život. Ako tanečník precestoval celý svet a ohúril Paríž. Naučil sa francúzštinu, oženil sa, založil tri divadelné skupiny a učil aj stovky handicapovaných detí. O svojom živote vydal knihu Zlomená duša, ktorá zaujala aj francúzske politické špičky. Keď som odišiel do Francúzska, tak som pôsobil na profesionálnych doskách, čiže som prebehal dvakrát celý svet, hej. Pôsobil som na školách, v divadlách, v asociáciách, pri nadácie som fungoval. No a som učil handicapované deti tancovať. Ale projekty, opačne som robil, že romské projekty som robil s neromami. Aby vy sa naučili tú kultúru, pretože romská kultúra je všade na svete známa. Hudbou, tancom, spevou čo sa mi stalo, že aj osobne prezident francúzsky sa mi ozval, osobne som vydal jednu knihu, ktorá sa volá Naškrbnutá duša, dal som mu tú knihu, tak to bolo asi moje najväčšie víťazstvo, vyhral som. A tým pádom som dostal ako ponuku sa stať občanom, tak som ju využil hej, a som sa stal potom tým francúzským občanom. Počas 30 rokov v zahraničí sa Romeo Kopé vrátil na Slovensko iba niekoľkokrát. My sme ho zastihli v Dolnom Kubíne počas návštevy sestry. Trvalý návrat do domoviny nevylučuje, no pravdepodobne príde narad až neskôr. Svoj príbeh a skúsenosti teraz odovzdáva počas prednášok na školách a verejne apeluje na zmeny vo vzdelávaní a legislatíve, aby sa podobné krivdy, ktoré zažil na vlastnej koži, už nikdy na deťoch neopakovali. Všetko, čo som robil, nerobil som pre svoj prospech. Len aby som, ak sa povie, stiskol alarm a povedal, hej, stop, my sme tu, na nás ste zabudli, nám bolo ublížené, hej. Vnútorne som odpustil ľuďom, ktorí mi ublížili a mohol by som ich ťahať po súdoch. Mohol by som, pretože nemám dôkazy. Lenže človek sa musí usporiadať sám vnútorne. Jak som sa niečo naučil v tom francúzsku povedať ďakujem, pretože človek, keď povie ďakujem, je ľahší. Len človek sa musí zmierniť a povedať si, nikdy nestačí, čo si urobil a poďalej, sa posúvať. Čiže dneska som voľný človek.